Tak ahojte priatelia, teším sa, že sme tu opäť. Dnes je utorok a srdečne vás vítam. Som rada, že i v tomto horúcom dni ste prišli, teda večer. Väčšina ľudí je po dovolenkách, aj moji ľudia aj sa slúbili niektorí, že mi prídu pomôcť, že povedia svoje skúsenosti, ale nevadí. Ten, kto mal prísť, je tu, ale nahrávame. Takže srdečne vás vítam. No a Mirka, nie je náhoda, že ty si povedala, že tento týždeň, aby som ja bola, teda mala na starosti Zoomko celý tento týždeň a vlastne ja som si dneska uvedomila, že spomíname na Rexa. Zajtra sú to 3 roky, čo nám Rex, zakladateľ firmy Forever Living, odišiel. Tak hovorím, bez spomienky nemôžeme ostať. Tak ja som si troška aj popozerala a rada by som vám pár slov povedala a vzťah môj k nemu. Čiže Rex sa narodil 20. novembra 1936. Mám tu čest, že ja som sa takisto narodila 20. novembra, nie v tom roku, ale iný. A vlastne sme spolu oslavovali narodeniny. Takže mám taký vrúcný vzťah, som vždy k nemu mala, aj som cítila cez moje srdce všetko to, čo on pre nás robí a čo celý život dáva do toho a svoje srdce, aby forever fungoval pre nás, aby pomohol nám. A nielen narodenie je spojené s ním, ťažké to je, ale Rex, keď odchádzal pred 3 rokmi, mne sa nad ránom prisnil sen. Jeden známy človek, videla som od spodu len topánky, nohavice, oblek, veľký človek a ja som bola prekvapená. Takýto známy človek na celom svete a on prišiel za mňou. Nechápala som a nejak ma on pozdravil. Ja som mala nejaké také myšlienky o Forever, neviem čo. Martuška, prepáč, že ťa vyrušujem v týchto emóciách, len sú ľudia, ktorí sa ešte chcú pripojiť a treba ich asi odkliknúť, Martuška, niekde, lebo píšu, že sa nevedia pripojiť, lebo ukazuje, že host ich musí prijať. Vieš to niekde pozrieť, prosím ťa, ďakujem. Áno. Miška, prídeš mi pozrieť? No už som tu. Dobre, počuť ma? Áno, dobre. Takže proste mám spomienku, ja som to hovorila aj na Success Day, keď som bola na pódiu ako senior manažérka, aj niektorým vám som spomínala. Takže ráno, keď som sa prebudila, tak som počula, že Rex zomrel. Tak som v tom momente ja vedela, že Rex sa prišiel rozlúčiť. Neviem, čím som si to zaslúžila. Mám tu jeho 2 fotky spoločné, čo sme boli spolu. Alebo akým spôsobom prišla sa so mnou rozlúčiť len moja najlepšia kamarátka a Rex mi prišiel do sna. Takže asi tá spojitosť, aj narodenie, aj úmrtie. No a chcem vám povedať, že Rex bol vizionár, on mal veľké sny a v roku 1978
On mal dva najväčšie ciele pred sebou, a to zabezpečiť zdravie nielen pre celú svoju rodinu, ale pre ľudí, nadšených ľudí, a takisto dosiahnuť lepšie zdravie a finančnú slobodu. Takže toto je Rex Mon, ktorý 13. mája 1978, ja tu mám aj takéto najväčšia príležitosť na svete, splňte si svoj sen, pomôžeme vám. No a tu je príbeh od Rexa. Spoločnosti sa začína pri jednom mužovi s ambíciami a veľkým snom. Rex hľadal spôsob, ako prostredníctvom podnikania dosiahnuť vo svojom živote dva základné ciele. Lepšie zdravie a finančnú slobodu. V roku 1978 našiel to, čo hľadal, a pozval 43 ľudí, my to vieme, čo sme starší, vo Fénixe na stretnutie, a odvtedy sa začala pre milióny ľudí cesta vedúca k nepredstaviteľnému podnikateľskému úspechu. Rex a jeho prví distribútori si čoskoro uvedomili, že mnoho ľudí hľadá to, čo hľadajú aj oni. Prirodzené alternatívy na zlepšenie zdravia, príležitosť zarábať viac, vysokokvalitné produkty a jednoduchý podnikateľský plán, šancu pomáhať iným, aby sa tiež stali zdravší a bohatší. A viete teda, že už sme 46 rokov na trhu a v 168 krajinách milióny ľudí vďaka Rexovi majú lepší a krajší život. Peťa mi volá. Áno, Peťka? Čo to? Aha. Takže, čiže za každým pripojiť ľudí, áno. Takže od roku 1978 máme ten najlepší marketingový plán a vlastne bol navrhnutý na Nobelovú cenu. A keď sa marketingový plán upravuje, tak vždy len pre nás a pre náš prospech. Takže asi takto. Splňte si svoj sen, pomôžeme vám. A máte problémy aj vy, napríklad problémy s peniazmi, zdravotné problémy, nedostatok času, nie ste spokojní v zamestnaní, nemáte žiadané vzdelanie, tak vybavte si prihlášku a začnite, vyskúšajte produkty, a keď sa vám produkty zapáčia, tak posúvajte ďalej. Pomôžete sami sebe a pomôžete ďalším ľuďom. No ja som ešte v rýchlosti spomeniem, že ja som mala tú česť s Rexom sa osobne stretnúť 3-krát. Prvýkrát to bolo v Štokholme ako manažérka, druhýkrát to bolo v Cancúne v Mexiku ako Eagle manažérka a tretíkrát mali sme to šťastie v jeho kancelárii vo Fénixe. Takže ďakujeme Rex. Vlastne ani my by sme tu neboli spolu, nebyť Rexa a nebyť Forever Living. Tak ďakujeme. Môžeme žiť život, po akom túžime. Je to vlastne o nás, či chceme ten lepší život, alebo nie. Toto ešte poviem, máme tu teda skúsenosti, ale jedno vám poviem, a to určite všetci viete, že to, čo má firma Forever Living, tieto produkty, že ja pre vlastnú potrebu a to, čo potrebujem od kúpeľne, od vnútornej výživy, vonkajšieho pôsobenia, mám tu úplne všetko. Ja nemusím, keď mám 48% zľavu, nakupovať v iných firmách. Ja si nakupujem tu, v tejto firme. Takže toto si buďme vedomí. Dovolím si tvrdiť, že iné firmy nemajú tie produkty, ktoré máme my. A
Som toho príkladom, môžem povedať, čo sa týka zdravia, že za chvíľu budem mať 74 rokov, ale vďaka tomu, že pijem aloje, užívam všetky tieto produkty, tak nemusím jesť lieky, nemusím chodiť lekárom a som zdravá, plná energie, teším sa zdravému životu. Čiže asi takto. Poviem vám skúsenosti, ale neviem, Miško Tajbož, idem sa pozrieť, či je tu, lebo Miško by mi mal, ten sa zasa nevedel na mobil prihlásiť. Ak nie, tak vám ja poviem moje skúsenosti. Mali mi ešte ďalší ľudia hovoriť, ale nejak sa im nepodarilo. Prišla im návšteva, dvaja mi išli na dovolenku. Takže asi tak. No, čo sa týka skúsenosti s produktami, ja keď som sa zoznámila s firmou Forever Living Products, tak vlastne prišla mi to kamarátka predstaviť a začala som užívať, vybrala som si Berry Nektár, tu mám, už tieto nové fľaše, nemám ani jednu fľašu nového, čistého aloe vera gelu, všetko je preč, dneska som objednávala. Berry Nektár a propolis. Ten Berry Nektár, keď som užívala, mňa pri cvičení bolel klb a nemusela som ani užívať Freedom, ale tým Berry Nektárom, že aloe má saponín, že ma očistilo, možno nejaký zápal som mala, dodalo mi tú výživu, mňa prestal ten klb bolieť. A druhý produkt, ktorý som kúpila, nevedela som, že môže mať nejakú krabicu, vtedy to potom marketingu poviem, že sme to viete, niektorí, že sme kupovali za plnú cenu, tak k tomu som kupovala ešte propolis. No a tento propolis ja dodnes užívam, pretože keď ja niečo studené popijem, mne chytí hrdlo, hlasivky alebo priedušky, takže musím cmúľať propolis. Používam ho dodnes. No a vtedy som zistila, ako som ho užívala, že nekonečno hlienou, proste odhlienila som sa. Berry Nektár a plus toto, boli to len dva produkty a zistila som hneď, že tie produkty fungujú. Takisto ďalej, keď môj syn zobral to isté Berry Nektár, hral prvú ligu futbal za Banskú Bystricu a nevládal. Takže Berry Nektár pil a ešte mal streptokoky. Takže Berry Nektár a vtedy bola ešte džinšia na energiu. Tak sme zistili, že produkty okamžite fungujú, dostala som sa na 2 body, no a začali sme užívať produkty. Ja mám tu moje skúsenosti na leto, čo ja používam. Teda propolis, aloe first, vlastne ja mám, dá sa povedať, všetky produkty doma, mám potvárané a na čo mám chuť, alebo čo cítim, to si vlastne dám, hej, ale propolis, aloe first a jelly teraz v lete používam, pretože viete, keď je teplo, vypijeme aj studené, vypijeme aj s ľadom, ako včera večer, hrdlo, aj kašel začal. Nuž, ale okamžite som si dala na noc propolis, jelly dám takisto do úst a v tom momente človek je zdravý. Čiže nepotrebujeme zháňať po lekárniach, chodiť, čo nám pomôže. Kto máte problémy s hlasívkami, so zápalmi, s kašlom, alebo teda, že nemôžete studené, tak tieto 3 veci mám odskúšané. Prípadne ešte v krajnom prípade používam, čakajte, aloe propolisový, nemám ho tu, propolisový krém, ja si aj ten dávam do úst, ale potom ho vyplujem, jelly môžem vlastne aj používať a prehltnúť. Nie je problém. No a čo sa nám v poslednom čase osvedčilo, na psychiku, neviem, možno sa stretávate, veľké napätie je v tomto vesmíre, ľudia majú problémy so psychikou, migrény, ťažké dni, dusí sa to, horúčavý, nevie nám sprchnúť, aj dneska bol taký deň,
Ja mám tu nedaleko kardio, nemocnicu 6 minút pešo, takže sanitky idú stále non-stop. Tak máme osvedčené na psychiku, čakajte, materskú kašičku. Materskú kašičku je v takomto balení a migrény, napätia, Forever Focus. Verím, že to poznáte. Forever Focus likviduje lézie v mozgu, ale rozťahuje žilný cievny systém, náš mozog uvoľní napätie. Okamžite hlava, ako náhle začína migréna, tak lepšie je skôr, už keď cítite nejaké také jemné napätie, 2, 3, aj 4 tablety. Tu píše 4 tablety. Ja mám veľké skúsenosti s nimi, pretože mám do vienka dané problémy žilný cievny systém a ja vlastne nemusím užívať žiadne lieky, ale užívam Forever Focus a Artixy. Toto sú moje lieky a ďakujem za to. A môžem povedať, že teraz, keď je aj to veľké napätie, tým, že ja už roky toto všetko užívam, tak ja to napätie nemám. Ale veľa ľudí trpí, má problémy, tak okamžite nasadiť Focus, ako cítite, alebo sa prebudíte veľmi zle, nasadiť si Focus, materskú kašičku, prípadne Forever Daily, minerály, takisto doplniť. No a aloje, ani nehovoriac, žlté aloje, broskinkové, takisto na psychiku, na energiu, na vitalitu, berry nektár, ktorýkoľvek aloe vera gel. Hej? Ale vravím teraz posledne najviac sú tieto problémy, napätie, psychika, no, bolesti hlavy, migrény. No a mám skúsenosti s týmto Forever Focus, čo sa týka epilepsie, odpadávala, vôbec nevedela, kedy ju to chytí a polovicu Forever Focusu užila kočka 60-ročná žena, ktorá má aj bypassy, berry nektar, Forever Focus a Forever Daily a ona už po pol balení začala vnímať, kedy to na ňu ide, no zobrala ďalšie balenie a zbavila sa epilepsie. Potom máme moja susedka bolesti, kríže, máme odskúšané Forever Daily, minerály doplniť, ale 2x2 tablety, nie 2x1, čiže viac minerálov doplniť, lebo vlastne teraz v lete nám vypotíme minerály, takže vitamíny, minerály je potrebné doplniť. Bolesti triesla mám odskúšané u môjho syna, on veľa cestoval z lietadla na lietadlo, prekrvenie, svalstva, cooling, na noc sme natreli a uvoľnilo mu triesla. No samozrejme pridali sme potom ešte aj Focus. No a dneska som čítala, že keď sú teraz tieto horúčavy, tak nedávať studené nápoje, ale letnú vodu alebo vodu od státu, aby sme vtedy vraj môžu v mozgu popraskať drobné žilky a takisto nesprchovať hneď studenou vodou, lebo môžu byť problémy, mozgová príhoda, ale pol hodinky ostať doma a potom sa osprchovať letnou vodou. Onkologické problémy, to vieme veľmi dobre. Stretávam sa veľmi veľa s onkologickými problémami. Vieme, aj tí, čo ste tu kratšie, že počas aj chemoterapie aloje môžeme stále piť. No a k tomu je vynikajúce lícium, ale to lícium v čase,
keď sme mimo chemoterapie, tak doplníme lícium. No rozmýšľam, čo by mali tu byť ešte ľudia, čo by som vám ešte také odporúčila. Susedka moja, napríklad toto, čo hovorím, že Forever Focus prišla s trpnutím hlavy, polovicu hlavy jej strpla, 2 fokusy sme dali, alebo druhýkrát som dala Argi Plus a veľmi rýchlo pouvoľňovalo hlavu a trpnutie, že ja som bola prekvapená možno za 10 minút. Miško Tajboš, s ním som sa zoznámila cez Facebook, sú to už 4 roky, on poznal tieto produkty cez 20 rokov, cez doktora Kempného, pretože žil v Prahe, no a po rokoch sa vrátil k Foreveru, no a on bol taký zvedavý, že odskúšal produktov od viacerých firiem, ale zistil, že to, čo dávajú naše produkty a ako naše produkty pôsobia, tak nestretol sa ani s jednými produktami. Takže je verný našim produktom. A takisto Martuška, ktorá tu mala byť, ale prišla jej, ešte tu máme Andrejka Sladeková, prišla jej návšteva s maličkými deťmi. S ňou som sa zoznámila pred 7 rokmi tu v Banskej Bystrici, keď som jej povedala o Aloe Forever. Nie, ja nepotrebujem, ďakujem. Ale to vám chcem povedať, že keď som dala klín cez Facebook, už aj mi volala v aute, ja to okamžite chcem. Ja to... Marika? Dobre. Ja to okamžite chcem, zaregistrovala sa, 7 rokov používa naše produkty a poviem vám, že pije dennodenne aloe, tak je unesená, na rôznych prístrojoch si dala merať svoje zdravie, svoje výsledky. Škoda, že nám to, ale verím, že nám to druhýkrát povie, že top výsledky. Takže nie len to, že sa cítime dobre, máme energiu, ale potvrdené lekármi, prístrojmi a všetkým, že naše produkty fungujú a my, čo ich dlhodobé užívame, veľmi dobre vieme o tom. To isté ja s mojím synom, naša pani doktorka sa vymenila, staršia odišla, ale je naklonená, je naklonená alternatíve a už nám písala na mail, už nám telefonovala, že máme zdarma prísť si sa otestovať, tak sme išli aj so synom, top výsledky, že k lekárom nechodíme, ale už dobre, keď nás už toľko volá, tak určite sme šli. Takže nie len to, že sa dobre cítime, že si myslíme, že sme zdraví, ale potvrdené lekármi, potvrdené krvou, potvrdené prístrojmi u ľudí. Takže v každom prípade odporúčam užívať tieto produkty a to potvrdíte, ktorí užívate určite. Mi to potvrdíte. Upgrade. Neviem, či to mám vypnúť, či čo s tým, tu si Marika. Ospravedlňujem sa, vypol mi internet, ale nevadí, ideme ďalej. Takže toľko to som vám asi chcela povedať. Neviem, ak máte niekto teraz veľmi dobré skúsenosti posledné, ja hovorím s tými energiami, s tými migrénami, s tým napätím a s tým všetkým, s čím sa teraz stretávame, psychickými problémami, materská kašička, Focus, Artixy, na leto Fersty, Jelly, opalovací krém, to jasné, že vieme, aloe piť. No, hovorím, mali sme tu byť 4, nevadí, sme tu.
ale všetci mi potvrdzujú, že a užívajú produkty. Registrujeme, aj teraz sme v Čechách registrovali dvojbodovú, dneska sme objednávali, takže verím, ideme ďalej a posúvame sa. Neviem, ak máte niekto posledne veľmi dobré skúsenosti, povedzte, pripojte sa. Alebo to ukončíme. Môžeme skončiť. Jasné. Takže ďakujem priatelia. Nahrala som, verím, že sa to nahralo. Tak ďakujem pekne a pekný večer vám všetkým ešte prajem. Ahojte.